Prišli ste ma zastreliť? Musím počkať na lepšiu príležitosť. Teraz by ma hneď našli a za kriminálmi nestojíte. No, ale keby ste ma zhodili, tak by to mohlo vyzerať ako nehoda alebo samovražda. Vďaka za radu. Ale prišla som kvôli niečomu inému. Posiela ma Ivan. Tie vaše vyšetrovacie metódy sa mu začínajú páčiť. Nie tie vaše vôbec. Filip, máte na krku obvinenie zo všeobecného ohrozovania. Miškovi sa to páčilo. Navádzanie mladistvej osoby na spoluúčasť je priťažujúca okolnosť. To naozaj ma idete znovu vydierať? To neviete vymyslieť nič iné, len tieto primitívne metódy? Tak v porovnaní s vami sme primitívni všetci, takže nič lepšie od nás nečakajte. Tak čo mám povedať Ivanovi? Že na vás nemám čas ani chuť. A čo mám povedať Miškovi? Ako to s ním súvisí? Hovoril, že sme skvelá vyšetrovateľská dvojica. Aha, skoro ako Pat a Matt. No, vraj ako Dempsey a Makepeaceová. No, to máte dobré, mohol povedať aj Sherlock a Watson. No nič, tak ho pozdravujte. Takže, čo si vyberiete? Jedno lepšie ako druhé. Toto... Chápem. Dajte svojmu šéfovi, nech to roztrhá. A už mi dajte pokoj.